Ahojte, vyrážame na ďalšie, veríme, že perfektné cyklistické dobrodružstvo. Tentokrát sme si za štartovacie miesto vybrali Olomouc a po rieke Morava by sme chceli doraziť až domov na Slovensko. Aký by to bol štart v Olomouci, keby sme nezašli do predajne a nekúpili si tu originál olomoucké syrečky a dokonca aj nejaké sušienky, takže vyzerá to, že to bude aj veľmi chutná jazda. Vítajte a poďte s nami. Po moravskej stezke sme dobicyklovali až na Hradecký rybník. Ten je zaujímavý hneď z niekoľkých dôvodov. Jednak, keď idete na bicykli, tak z oboch strán máte vodu a tým pádom máte pocit, ako keby ste bicyklovali stredom po hladine. No a jednak z historického hľadiska spája sa už dokonca s 15. storočím. Bol údajne súčasťou systému rybníkov, ktoré boli časťou opevnenia Tovačovského hradu a vďaka tomu bol údajne práve tento hrad absolútne nedobytný. Dnes slúži na chov rýb, napríklad kaprov, tolstolobikov či sumcov. Od Tovačovských rybníkov sme pokračovali krásnym kúskom lužného lesa nad rieku Moravu. Oblasť sa volá Zástudenčí a ďalej popri rybníku Chropine, kde bolo množstvo vodného vtáctva. S veľkým silným protivetrom v čele sme napokon dobicyklovali do ďalšej väčšej metropoly na rieke Morava, do mesta Kromnežíš. Mesto je zaujímavé aj z historického hľadiska. V stredoveku tu bol významný brod cez rieku Morava a mesto bolo dôležitou križovatkou obchodných ciest Jantárovej a Soľnej. Od 17. storočia bolo dôležitým kultúrnym centrom a bolo prezývané aj Hanácké Atény. Dnes sa tu nachádza množstvo kultúrnych pamiatok, niektoré sú aj na zozname UNESCO, napríklad arcibiskupský zámok so záhradami. Priblížili sme sa trošku viac k rieke Morava a môžeme priamo sledovať život na jej brehoch. Tu si trošku zopakujeme zemepis. Rieka Morava pramení pod Králickým Snežníkom a vlieva sa ako najväčší prítok do Dunaja na známom mieste pri Devíne. Jej tok má dĺžku 329 km. Dnešnú etapu sme začali v Kvasiciach, cieľom je Rohatec. Bude to pomerne náročné, pretože dnes nás čaká dlhšia etapa a od začiatku máme nepríjemný južný vietor, ktorý nám vanie priamo do čela, takže budeme musieť trošku zabojovať.
Pitihnevi sme sa napojili na umelé rameno Baťovho kanála. Jeho história sa viaže do 30. rokov minulého storočia, keď ho začal budovať Tomáš Baťa, aby mohol voziť hnedé uhlie do elektrárne v Otrokoviciach. Jeho splavná dĺžka je zhruba 50-60 km a na celej trase je 13 vzdúvadiel, alebo teda plavebných komôr, ktoré pomáhajú vyrovnávať hladinu vody. Dnes sa už využíva na turistické účely. My sme dorazili do mestečka Strážnice. Predtým sme sa trošku previezli vlakom z Uherského Hradišťa do Veselí nad Moravou, pretože ten silný vietor sa už nedal vydržať a Maťkovi sme chceli trošku pošetriť sily na ďalšie kilometre. Ďalej nás čaká obec Petrov. Rieka Morava nás priviedla do obce Petrov. Nachádzame sa v časti Moravy, ktorá sa nazýva Slovácko. Petrov je zaujímavý tým, že sa tu nachádza taký areál vinných pivničiek historických, nazývaných Plže. Svoj názov dostali podľa prítomnosti slimákov v tejto oblasti. Pivničky sa tu budovali už od 15. storočia, je ich tu okolo 80 a typické sú svojou ľudovou architektúrou, sú natreté bielou a modrou farbou a portály mnohých pivníc sú zdobené krásnymi ľudovými motívmi. Z Rohaca sme vyrazili do tretej etapy nášho tripu po rieke Morava. Trošku sme sa od rieky odklonili, pretože sme si chceli pozrieť dedinky Lužice a Mikulčice, ktoré v júni 2021 zasiahlo silné tornádo. Malo silu F4, údajne išlo až 26 km a šírka toho pásu bola zhruba pol kilometra. Zomrelo 6 ľudí a spôsobilo obrovské škody. Dnes už to na obciach veľmi nevidieť, sú pekne zrekonštruované, ale nejaké pozostatky predsa ešte len uvidíte, keď sa pozriete pozornejšie. Ďalej sa opäť vrátime k rieke Morava a budeme pokračovať ďalej na Slovensko. Naša jazda vo veternom tuneli pokračuje, južný vietor sa nepodal ani na chvíľu a trápi nás aj dnes. Dokonca ešte silnejšie ako včera. Keď sme vychádzali z Mikulčíc, kde bolo pred pár rokmi tornádo, tak sme mali chvíľu pocit, či sa tornádo nevracia. Ale našťastie sa nevracalo, ale ten vietor bol aj tak dosť silný. Keď sme vyšli na hrádzu Moravy, tak sme sa tam udržali len pár kilometrov, pretože vietor bol taký silný, že nás zhadzoval z bicyklov a terén tam bol dosť rozbitý, takže sme sa rozhodli trasu upraviť a obísť to cez Lanžhot. Ale nebolo to na škodu, pretože cestou sme natrafili na krásnu dobovú rezerváciu
a najedli sme sa v našej obľúbenej reštaurácii v Lanžhote, ktorú už poznáme z iných jazd. Momentálne sme už na Slovensku, prekročili sme hranicu a sme nedaleko Moravského svätého Jána. Dnešná etapa je však ešte otvorená, pretože ubytovanie zatiaľ nemáme a uvidíme, kam nám ešte budú stačiť sily a kam nás pustí vietor. Od ústupu Treťohorného mora rieka Morava výrazne formuje rast krajiny a napriek tomu, že je čiastočne regulovaná, zachováva si svoj prírodný charakter. Jej brehy sú domovom veľkého množstva živočíchov a rastlín. Žijú tu vzácne ryby, napríklad hrebenačka vysoká alebo kolok veľký či kolok malý. Cestou sme nachádzali aj obryzené stromy po bobroch a množstvo vodného vtáctva. Svoje zastúpenie však majú aj bezstavovce. Našli sme tu napríklad takého lastorníka, ktorý sa volá korýtko riečne a je takýto veľký. Jeho úctyhodná veľkosť svedčí o tom, že korýtkam sa v Morave veľmi dobre darí. Sme na Devíne, tu sa rieka Morava vlieva do Dunaja a jej cesta sa končí. Končí sa tu aj náš štvorňový cyklistický príbeh. Rieka Morava nás previedla nádherným moravským krajom a privádza nás späť na Slovensko. Trošku nás potrápilo počasie, presnejšie vietor. Celý čas vial veľmi silný južný protivietor, takže napriek tomu, že sme šli po rieke, mali sme pocit, že ideme proti prúdu. Vietor bol taký silný, opieral sa do vody, že to miestami vyzeralo, že rieka tečie opačným smerom. Z toho možno vyplýva taká rada pre všetkých, ktorí by chceli absolvovať túto trasu. Treba si pozrieť smer vetra a pokiaľ má viať južný vietor, tak určite odporúčame absolvovať túto trasu v opačnom smere od ústia k prameňu, aby bol zážitok z cyklistiky čo najväčší. No z 5 bodov ťažkosti to boli asi 4, lebo nám fúkal skoro každú etapu strašne silný protivietor. A bolo to až 60 km za hodinu nárazy. A dobrá správa, videli sme popri Morave až 52 kačiek. Napriek tomu, čo povedali Stanka s Maťkom, sme nakoniec najazdili 210 km z plánovaných 230, takže je to slušný výkon aj napriek tomu, že teda fúkal silný vietor a ako sme sa dočítali, na krajnom západe, kadiaľ sme prechádzali, údajne miestami dosahoval až silu orkánu. Takže toto určite náš športový výkon ešte zvyšuje. Mali sme z toho radosť, bol to veľmi pekný trip a určite ho odporúčame každému z vás.